Priatelia, musím povedať, že tento vlog je aj tak trošku odrazom súčasnej doby, pretože kvôli korone sa ten produkt, tá jedna z najlepších zimných pneumatík, na ktorých som mohol jazdiť, posunul, a to tak, že ho vidíte dnes. Užite si toto video a bol by som veľmi rád, ak by si mi hodil určite ten subscribe. Mne to dáva asi to najviac, čo mi môžete dať, a stojíte to jeden klik mňa, celú tú snahu. Ďakujem ešte raz, užívajte si video. Bolo tam krásne. Šup naspäť. No tam akože ja... Máš na šouku? Čo je? Čo to robí? Aha! Tak vítejte za severným polárnym juhom. Ďakujem za niečo. A ahojte, prívrženci Drahomíra Pioka. Práve išiel vykonávať to, čo aj vy všetci musíte dennodenne, s čím sa vlastne stretávate, čiže ten normálny človek išiel na vecko normálne. Ja, že je storkovať musel. Ja, až potom, čo odstorkoval, vidíte, ste mu dôležitejší ako jeho moč. Ináč, tento foťák pôvodne ani nemal snímať, lebo dneska na čekine takto drbol dole. Tak práve rozmýšľame so Šulkom, či ho ideme ešte raz hodiť niekde. Alebo keď sme tady na ten pár... Poď na koniec chytiť. My sme ináč nezlomyselní. Naša prvá disciplína je z Continental, hneď pri nových pneumatikách, totiž Continental nám tu ukazuje jeho absolútnu novinku TS870, čo je nová generácia zimných pneumatik pre drvivú väčšinu aut. Continental je vlastne na Slovensku jedným z lídrom na trhu. Patria pod to aj samozrejme iné značky, ako napríklad Barum alebo Matador, keď ste o tom nevedeli. Prvý taký challenge, ktorý nám vlastne ukazovali, bolo driftovanie tuto na snehu. Nie som najlepší drifter na svete, to si kľudne priznám. Ale mali sme tu, to neboli BRZ-ka, vlastne Toyota GT 86, ktoré mali vpredu 870. Áno? Prepáč, zoberiem ti drona tu. Zober! A vzadu staršie pneumatiky 810 kvôli gripu, aby sa tu oveľa lepšie šmýkalo. Celá tá prezentácia je mierená na to, že tu je viacero takých rôznych stanovišť, kde sa postavíme, dostaneme do rúk nejaké auto, v podstate, ktoré bude mať buď tieto nové pneumatiky, alebo predchádzajúce verzie, aby bolo vidieť ten rozdiel. Toto je druhé stanovište, kam nás Continental zobral. Za nami sú tri rady Audin. A tieto čierne majú na sebe obuté nové pneumatiky. V strede sú 4 mm a na kraji tie strieborné majú iba 2 mm dizajn. Ide o to ukázať vlastne, ako sa mení vlastnosť tej pneumatiky časom a hlavne aký je rozdiel medzi nejakou novou, respektíve tou štandardnou pneumatikou, ktorú môžete legálne používať na Slovensku, a takou zjazdenou. Brutálny rozdiel je hlavne na mokrej vozovke, kde nová pneumatika dokáže odviesť 10 litrov vody za sekundu pri rýchlosti 80 km za hodinu. No a tá zjazdená 2 mm asi tak 2 litre, 1, niečo myslím. Tá pneumatika vždycky na tom aute je to jediné, čo vás drží na tej vozovke. Ak máte zlé pneumatiky, je úplne jedno, aké máte auto.
Každé auto, ktoré tu je, je osadené takým špeciálnym meracím zariadením. Ja tu mám vedľa seba takú dotykovú obrazovku, ktorá mi ukáže dĺžku dráhy, ktorú som musel prejsť, keď som začal brzdiť. Brzdiť budeme z rýchlosti 43 km za hodinu a teraz som prakticky na tých najhorších pneumatikách. Našou úlohou je rozbehnúť sa na 43 km za hodinu, plné bomby. Minus 19 vonku, máme tu taký poprašok. Ideme na tých najhorších pneumatikách, plný kotol. Ja vám dojem, keď prešlapnem z brzdy na spojku, tak sa mi zdá, že to pomaly ide skapať, ty vole. 43 plné brzdy. Vezie sa to auto. Na Slovensku môžete jazdiť minimálne s 3mm dezenom na zimnej pneumatike, čiže tá najhoršia 2mm je už v podstate za hranicou zákona. A táto dopadla v podstate aj najhoršie. Asi o tretinu horšie brzdila a zrýchlenie sa oproti novej pneumatike nedalo vôbec porovnať. Zaujímavo však dopadla aj 4mm, kde tento dezen porovnateľne poskytoval v podstate rýchlosť na rozbeh, ale brzdenie bolo opäť horšie a to približne o nejakých 5 metrov. Zo 43 km za hodinu som zastavil na tom udúpanom a klskom snehu za približne 20 metrov, no a na novej pneumatike za nejakých 15 metrov. Zaujímavosť bolo pre mňa, že tá 4mm a tá 8mm dokážu približne rovnako preniesť ten krútiací moment na tú vozovku, no a táto tu, tá 2mm, vyjazdená. To je, aké by ste tu behali v sandáloch. To je na zabitie, no, akože úprimne. S takou pneumatikou nemôžeš to legálne na Slovensku jazdiť po snehu a je to extrém. To je normálne iné auto. Zimná pneumatika by mala mať mäkkú zmes, vďaka tomu sa lepšie prispôsobovať jednak chladnejšiemu počasiu, snehu. Ono je to tak rozdelené, že táto časť je viac prispôsobená tomu snehu, tá bočná, aby ste mali v snehu širšiu stopu. Ten stred je taký viac na tú vodu, aby ju chytal do tých žliapkov a tady to vytláčal von, pretože tá zimná pneumatika musí byť dobrá na mokrej vozovke, na asfalte, na snehu a dokonca aj na tom ľade. Ten tvrdší stred, alebo ten pevnejší stred je prihúsobný skôr tomu ľadu. Trošku sa nám zhoršilo počasie, už to fakt začína byť polárne. Tieto Ice Contact 3, to sú špeciálne pneumatiky pre severské polárne oblasti, majú hroty a mäkšiu zmes ešte ako klasické nové 870-ky, ktoré sú primárne určené na takú tú európsku zimu, ktorú poznáme, kde je sneh, voda, nie sú až tak nízke teploty, aby tá zmes nemusela byť tak meká ako tento Ice Contact 3. Pojazdili sme si to a musím povedať, že tie Ice Contact 3 pneumatiky sa tu cítia extrémne ako doma. Máme tu takmer minus 20 momentálne a tie hroty na tej trati je ľad, ktorý je taký rozjazdený, rúbkovaný, keď to tak nazvem, a potom taký hladký. Tam majú extrémnu výhodu, ale aby som nekecal v kuse o autách, musím kecať aj o prírode. Musím povedať, že pre mňa, ja som prvýkrát vo Fínsku a síce som bol aj v Norsku, aj vo Švédsku. Prvýkrát, musím povedať, že ja som prvýkrát takto vysoko za polárnym kruhom a tá príroda je úžasná. A viem, že všetci chodia najradšej na dovolenky do tepla, ale ja som si už teraz istý, že sem sa na 1000% budem musieť vrátiť a prej si to tu. Spoznať to tu, na trip, keď to tak nazvem. Je to tu poriadne veľké, také panenské mi tu príde, hlavne keď sme išli sem, trošku ďalej za mesto. Proste vidíte iba tie stromy, krásny biely sneh. No a fakt, že rozprávkové. Vidíte posledné stanovište, kde sa nachádzajú rôzne generácie Golfov GTI. Toto je dvojka, štvorka, moje vystené auto, keď som mal 18. Toto je myslím šestka a sedmička už je na trati. Ide o to tu teraz porovnať vlastne medzigeneračne pneumatiky, ktoré sa jazdili v danom období. Na dvojkovom GTIčku sú pneumatiky z 93. Tuto myslím z 2004, ako ten typ danej pneumatiky. Sú to nové pneumatiky, ktoré Continental vyrobil pre tieto autá. Ono samozrejme, ten rozdiel je citeľný, ale to, čo si človek
asi najviac užije, a to na napríklad takomto autíčku, na takej klasike, je dnes tá jazda. To krútenie tým volantom a tá surovosť, pretože tie nové autá sú predsa len niekde, fakt mi tu je zima. Tie nové auta sú fakt, že niekde úplne inde, ako taká analogová klasika. Stop.